obchodnom centre Miráž sa cez víkend zišli vystavovatelia nielen zo Slovenska na medzinárodnej výstave mačiek. Momentálne máme v Žiline 23. a 24. medzinárodnú výstavu mačiek, ktoré tu organizujeme od roku 2001. Po veľkých úspechoch v výstavách v Žiline si naši vystavovatelia prijali a takí tí, čo vystavujú svoje mačky na výstavách, aby sme v Žiline organizovali aj dvojdňovú medzinárodnú výstavu mačiek. To znamená, že každý deň je normálne jedna výstava, medzinárodná výstava mačiek. Jedna je v sobotu, jedna je v nedeľu. Každá výstava má svojich víťazov a svoje najlepšie mačky. Každý deň sa výstavy zúčastní zhruba 150 mačiek. Tento rok máme veľmi výnimočný a dobrý, máme krásnych účastníkov zo zahraničia, pretože sa výstavy zúčastnia mačky a vystavovatelia zo 7 európskych krajín. Samozrejme máme zo Slovenska, Čechy, Polsko, Maďarsko, čo sú už klasickí účastníci, ale tento rok prišli nám aj z Rakúska mačky krásne, dokonca z Litvy a z Švajčiarska. My name is Daria Lukačík and I'm from Poland. Volám sa Daria Lukačíková a som z Poľska. Doniesla som si dve mačky, toto je kocúr, má 1 rok a 3 mesiace. Váži približne 8 kg. Patrí medzi britské mačky, ktoré sú na výstavách veľmi populárne. Majú podobný charakter ako psi, dokážu sa učiť a v domácnosti sú veľmi tiché. Volá sa Sportos a vyhral množstvo súťaží, preto je dobrým reprezentantom tejto rasy. Súťažíme za Žilinu, sme v Žilinskom klube, takže sme domáci a priniesli sme ukázať donské sfinksky, je to plemeno bezsrsté, máme tu maminku a jej 3 deti. Toto plemeno je typické tým, že väčšinou sa rodia mačiatka so srsťou alebo jemným ochlpením a obyčajne ten gen spôsobí, že do tých 2 rokov tá srsť úplne zíde dole. Pochádzame z Martina. Vystavujeme britské Silver Shadet. Naše mačičky sú úspešné na výstavách, už majú množstvo titulov. Aj máme medzinárodného šampióna, interšampiónku, supreme šampióna, to je najvyšší titul. Britské mačičky sú veľmi prítulné, milé, kľudné plemeno, veľmi obľúbené do domácnosti. Je to také lenivšie plemeno. Ale tým, že sú to britky, tak ani neviete, že ich máte. Oni sa zašijú, zalezú, spinkajú. My prijechali z Vilniusa, z Litvy. I u nás... Prišiel som z Vilniusu, z Litvy. Sme tu s britskými krátkosrstými mačkami. Tieto naše mačky chceme porovnať s vašimi a uvidíme, ktoré sú krajšie. Táto mačka je ešte mladá, patrí k juniorom. Okrem nej máme ešte aj kocúra. Má krásne oranžové oči, malé nohy, krátku srst a má 8 mesiacov. Po výstave si chcem ísť pozrieť vaše mesto, lebo som sa dozvedel, že je veľmi krásne a starobilé. Interesno bude prejsť, uvidieť, ako žije Slovákia. Na výstave ste mohli vidieť i šampiónov zo Slovenska. Aj mačky, ktoré patria našim členom, patria medzi najlepšie mačky na Slovensku. Takže súťažia tu aj 4 národní víťazi slovenskí za minulý rok. A takisto sú tu na výstave aj mačky, ktoré minulý rok vyhrali, najlepší kastráti, kastrátky alebo aj dospelé zvieratá, ktoré sa minulý zúčastnili, takisto aj teraz súťažia.